upokojujúcimi účinkami, ktoré vám pomôžu zredukovať stres a zlepšiť kvalitu spánku. No a potom si stačí iba pohodlne ľahnúť a nechať jemnú vôňu vplývať na vaše zmysly. Medové matrace od slovenského výrobcu Woodservice so 6-ročnou zárukou. Aktuálne zľavnené na 496 €. Privezieme vám ich kamkoľvek na Slovensku zadarmo, alebo si ich príďte vyskúšať do ktorejkoľvek z našich predajní. Medové matrace nájdete na woodservice.sk. Dobrý spánok je Woodservice. Zdravá káva. Poctivý výber zrn kávovníka priamo z plantáží malých fariem. Obľúbená a nezameniteľná chuť arabiky pražená šetrným spôsobom. Spojenie tradície a moderného pokroku vedy. O zdravej káve som sa dozvedel v lekárni. Nie len, že výborne chutí, ale navyše s ajurvédskymi bylinami zabezpečuje postupné uvoľňovanie kofeínu, čím je zdraviu prospešnejšia a nehrozí zvýšenie krvného tlaku. Pomocou moderných technológií vedy obohacujeme kávu, ktorá je lahodná a prospešná pre vaše telo. Život je o slobode, herectvo o umení. Aj v zdravej káve Café Libre. Je to slobodná, bezkofeínová káva. Vychutnávam si jej chuť. Pokojne aj po obede, či večer. Objednajte si zdravú kávu bez kofeínu Café Libre, kávu s ajurvédskymi bylinami Herb Presso a Life Presso 40+ s postupným uvoľňovaním kofeínu a iné. Zdravá káva SK. Tento program obsahuje audiokomentár.